Na konci sezóny sa mladší hokejisti Mestského hokejového klubu Mládeže Skalica zúčastnili niekoľkých turnajov. Budúci piataci ročníky 2005 a 2006 boli v Českej Lípe a odohrali veľmi dobrý turnaj. Hoci sa umiestnili na 7. mieste, je nutné dodať, že v zostave bolo 11 hráčov ročníka 2006 a jeden dokonca 2007, takže zbierali hlavne skúsenosti. Tretiaci boli vo Svetlej nad Sázavou a viedli si veľmi dobre. Keby si nepokazili zápas v skupine s Náchodom, tak mohli hrať v finále. Nakoniec obsadili 5. miesto. Piataci a niekoľko šiestakov sa zúčastnilo turnaja Havran Cup v Piešťanoch, kde suverenne získali zlato, pričom porazili Piešťany 10-3 a Trenčín 3-2. Najlepším obrancom turnaja sa stal Dominik Ptáček. Šiestaci boli na turnaji v Žiline. 2 zápasy vyhrali, 1 prehrali. Spišskú Novú Ves porazili 5-1, Topoľčany 3-2 a prehrali so Žilinou 1-5. Družstvá boli herne vyrovnané. Skalica, Žilina a Topoľčany mali rovnaký počet bodov a v celkovom poradí išlo o vzájomné skóre. Naši chlapci získali bronzové medaily, za čo im patrí obdiv, pretože celý turnaj odohrali iba s 11 hráčmi. Najzručnejším hráčom turnaja sa stal Radoslav Duban a najlepším brankárom Matej Ptáček. 10. apríla sa zúčastnili hokejisti ročníkov 2007 a 2008 turnaja v Bratislave a viedli si skvelo. Družstvo bielých sa vo finále stretlo so zelenými a výhrou 6-3 získali zlaté medaily. Spokojní však boli aj zelení, ktorí získali striebro. Aké boli výsledky? Skalica Zelený, Hodonín 6-5, Skalica Hoba Žralovci 8-4, Skalica Biely Český Krumlov 9-2 a Skalica Hoba Rakety 4-3. Štvrtáci boli na turnaji vo Zvolene a keby nezaváhali v prvom zápase proti domácemu tímu, tak by brali zlato, pretože ako jediní porazili víťaza Partizánske. Nakoniec získali bronzové medaily, ale aj tie sú cenné. So Zvolenom prehrali 4-6, s Banskou Bystricou remizovali 1-1, Partizánske porazili 4-2. Individuálnu cenu dostali 2 mladíci z MHKM. Najlepší obranca bol Dominik Hlúpik a najlepší útočník Nikolas Ptáček za 6 gólov a 1 asistenciu.